Korčule, ktoré majú správnu veľkosť, by mali byť zaviazané tak, aby poskytovali pohyblivosť členka. Nesprávne zaviazané korčule znižujú pohyblivosť brankára. Znížená mobilita je najviac badateľná najmä pri sklzoch. Šnúrky na špičke betóna by mali byť podobné šnúrkam na korčuliach. Tenké šnúrky s okrúhlym prierezom majú tendenciu rozväzovať sa, čo môže spôsobiť problém počas zápasu. Na šnúrke vytvoríme úzol vzdialený asi 5 cm od špičky. Keď sa brankár nachádza v rozklaku, úzol znižuje namáhanie kolenného väziva a pomáha fixovať šnúrku na špičku korčule. Pri návrate do základného postoja z rozklaku šnúrka pomáha rotovať betón naspäť do správnej pozície. Ak je úzol na šnúrke príliš vzdialený od špičky, betón nebude rotovať naspäť. Šnúrka sa postupne prepletie cez otvory v skelete noža. Šnúrku zaviažeme na vrchu korčule dvojitou mašľou, aby sa počas zápasu nerozviazala. Prepletanie iba cez druhý otvor v skelete sa neodporúča, pretože pri sklzoch sa šnúrka poškodzuje o hranu skeletu. Dobre upevnený betón by mal byť v dostatočnej výške nad ľadom, aby sa zlepšila mobilita. Betóny, ktorých špička sa pri korčulovaní šúcha o ľad, extrémne znižujú pohyblivosť. Tému dnešného videa sme vyčerpali. Ďakujeme za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom vydaní.